oddelenie spravy budov pre Mestské múzea. Aktuálne sa nachádzame v objekte Celá memória, je to taký pracovný názov v rámci lokality Hradu Devín. Táto lokalita dokladuje archeologické nálezisko ranokresťanskej kaplnky, ktorá sa nachádza zakrytá pod touto dočasnou ochrannou konštrukciou. Vlastne ukazuje nejaký metodický prístup, ako sa v nejakom čase 90. rokov pristupovalo k sprístupňovaniu nálezisk, ako kolega doktor Barta komunikoval. Sú rôzne metodiky, ako to nálezisko ochrániť, sprístupniť, zakryť. Buď sa nejakou formou zasypáva po ukončení výskumu, alebo pokiaľ je nejakou formou vizuálne zaujímavá, sa sprístupňuje pre návštevníkov. Tu padlo v nejakom čase rozhodnutie, aby sa sprístupnilo. Čiže bola to vybudovaná okolo náleziska nejaká komunikácia a nejakou formou poveternostné prekrytie, ktoré ho malo ochrániť pred rôznymi externými vplyvmi. Táto konštrukcia vznikla v 90. rokoch, malo to byť ikonická drevostavba so zelenou strechou, ktorá nemala vybudovať nejakú dominantu na hrade, ale mala vytvoriť nejaké decentné krytie náleziska a viac menej ho ochrániť. Už v tých prvých časoch po vybudovaní tie postupy neboli úplne zvládnuté, došlo k rôznym statickým deštrukciám a k porušeniu hydroizolácie strešnej krytiny. Bolo to niekde možno na konci 90. rokov. Odtedy tento objekt bol zavretý, znesprístupnený, nálezisko bolo dočasne prekryté plachtami a čakal na nejakú formu rekonštrukcie. Tá rekonštrukcia spočívala v statickej stabilizácii krovu, vytvoreniu novej hydroizolácie a opätovnej aplikácii zelenej strechy.